No nie, nie. On ešte spí. Julian, dnes nemôžeš zaspať, dnes nie. O ešte 5 minút, nechaj ma. Veď tých pár minút môžem meškať, to nie je také zlé, ocko. Oci, už je hore? Oh, nie. Zrovna dnes zaspí. No veď to. Už ma varovali iní rodičia. Áno, viem o tom. Naposledy sa dostala aj tebe, pamätáš? Julian, vstávaj! Čo stresujete? A čo tu robíš, Hana? Ešte nie som ani hore, potrebujem ranné kakao. Čo chcete? Však idem, upokojte sa, už som hore. Julian, dobre vieš, dnes je deň dní. S riaditeľom to bude hrozné. Čo s ním má byť? Je to riaditeľ a učiteľ normálny, no nechápem ten stres. Och, čo si ty chcela, Hanka? Julian, dnes je deň, kedy má pán Drobný hroznú náladu, vždy raz v roku. Dnes je ten deň, presne dnes bude dávať tresty a všetko možné. No jasné, vlastne. Nie, Julian, ešte aj telefón. Teraz rovna, isto je to riaditeľ a ja sa už normálne bojím. Julian, nevtipkuj. No ale veď nevtipkujem. Ale neviem, čo je s vami, dnes je bežný školský deň a pán Drobný nie je môj učiteľ, je to riaditeľ, no a aké tresty a čo? O, áno, áno, pán Drobný, omrzí ma to. Samozrejme, hneď prinesieme tie keksy. Samozrejme, ste najlepší riaditeľ. Ocko, čo sa mu vtieraš? Čo sa to dnes deje? Je to čudné. Idem do školy. Toto bude deň ako všetky ostatné. Riaditeľ je predsa milý. O, teda pokiaľ nevystrájame. Stále si to, Julian, šumikaj do školy! Veľa šťastia, Julian. Možno sa už dnes neuvidíme. Nás minulý rok zamkol a na 2 týždne. Vieš? Ó, jasné, zavrie nás, ako v Robloxe, a budeme prekonávať rôzne prekážky. Ó, jasné, nemá čo robiť. Ó, toto sú nápady. Ó, nevidela si Juliana, presne dnes nemal chodiť neskoro. Števo, tichšie, riaditeľ je už vpredu, nenahnevaj ho. Prepač. Ránečko, perfektné, idem práve včas. Dobré ráno, pán riaditeľ. Že dobré ráno, pán riaditeľ. Také jednoduché to nie je. Čo je s tebou? Máte zlú náladu, pán riaditeľ? Čo sa stalo? Problémy s pani učiteľkou Drobnou? Či sa nemám pýtať? Mladý muž za túto otázku 20 klikov. A hneď! Čo? Kliky? Ale veď nemáme telesnú. Čo sa to deje? No ja ti poviem, čo sa nedeje. Nemám chuť na tvoje vtipy. Začni. 20 klikov. Ale hneď. Inak ťa vyhodím z tejto školy. Ideš. Dobre, dobre, jeden. 2. Smiem sa odložiť tašku? Nie. A vieš čo? Idete mi všetci na nervy. Všetci! Obzvlášť dnes. Preto dostanete novú učiteľku tento rok. Ale prečo, pán Drobný? Čo je s pani Drobnou? Čo? Och, Julian, nepýtaj sa ho nič. Má zlú náladu. Sara má pravdu. A preto aj ona urobí 10 klikov a ty 50. Hop, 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 hop. Počítaj so mnou. Áno, áno, len ma bolia ruky jeden. Nemám chuť vás dnes vôbec tu naučiť. Zostanete v tejto triede. A je tu aj vaša nová učiteľka skvele. Dobrý deň, pán Drobný. Ďakujem, že ste ma tu zamestnali. O, a ja si myslím, že je to dobré. Títo žiaci potrebujú do ďalších dní disciplínu. Zostanete všetci tu. Ako som už povedal, zavretí. Budete tu. O, nie. Táto Mara nás ide učiť. Och, veď tá o vyučovaní nemá potuchy. Oh, úžasné, ale ako to, že tu máme zostať? Tak, ticho všetci, ticho. Vlastne vedzte ticho. Dnes máme strašidelné vyučovanie. Ľudia, toto si necháme? A vlastne, kde je Mia? Našťastie tu nie je, veď tiež by ju tu zavreli. No ja to nenechám tak. Julian, radšej sa prosím, stíš. Stačí, že už tu musíme zostať pár dní. Nech z toho nie je ešte mesiac. Áno, bol som v bufete, došli tam už aj nápoje, nebudeme si mať vôbec čo kúpiť. No tak, decka, ja toto nenechám, tak musíme ísť. Pani Mara, dolu hovorili, že Fero je najstrašidelnejšia príšera Playmobil City. Čo, prosím, Fero? Nie, ja som najstrašidelnejšia príšera, ha. No, mrzí ma to, to vraveli dolu v škole, ja s tým nič nemám. Hovorím ti, teraz uvidia, prichádza Mara, Ľudia, poďte, musíme ujsť rýchlo zo školy a povedať to rodičom, čo sa tu deje. No, to bude ťažké, Julian. Pozri sa, tam vzadu je nejaký múr, vôbec neviem, skadiaľ je. Wow, kde sa tu vzal ten múr? No to je divné. Fú, nevadí ako, ale musíme ísť. Pozrite, aj tam je múr. Oni nás tu úplne zablokovali, ten dateľ sa zbláznil. Och, asi tu ostaneme naozaj ďalšie týždne. Zavreli nás tu. Kde je polícia? Pomoc.
O, ja tu nechcem ostať sa ani s Julianom. O, on stále prdí. Ale ľudia, pokojne, možno sa to dá preliesť. Poďme sa pozrieť. O, vážne, to je dobrý nápad. To je ako ozajstný Roblox, musíme to prezliesť. Ide to, ide to. Je to síce ťažké, ale pôjde to. Všetci hore za mnou. Fú, nie je to vôbec ľahké. O, ja som to zvládol. Je to vysoko, ja mám strach. Ale silno sa drž. Julian, ponáhľaj sa, idem za tebou. Okej, som hore, idem dolu. Ponáhľajte sa, musíme už zo školy. Dobre, dobre. A teraz dolu, kde je riaditeľ? O, pán riaditeľ zaspal? Tak to je naša šanca. Musíme újsť. Áno, ideme, poďte. Riaditeľ tu má šmíkačku? Tak touto zídeme dolu. Hop, poďte, všetci na šmíkačku. A sme preč zo školy. Julian, vieš čo, ja sa určite nespustím. Prečo nie, normálna šmíkačka, nevymýšľaj. Julian, a videl si, čo je tam na konci? Žiadne poklady, ako v nejakej hre, je tam had. Neznášam had, ja nejdem. No tak to máš pravdu, hada som nevidel. O nie, my sa už nedostaneme vôbec von. Ľudia, pozrite sa, čo je pod šmíkačkou. To sú nejaké penové podložky, neskúsime to? O, za pokus to stojí, no ja tu rozhodne nechcem zostať. Vravím vám, je to presne ako Roblox. Ideme utekať cez tamtie prekážky. Niekam tá cesta pôjde, ale kam? Aha, pozrite sa, je tam nejaká kabína, to bude portál, wow! Zvládnem to. Šmyknem sa, ale nie až celkom dolu. Julian, potom musíš vyskočiť a pristáť na tej podložke. Drž sa! Opatrne! Áno, zvládam, zvládam to. Ale, je to dosť vysoko a ja sa bojím výšok. Oh, to bolo presné a meké pristátie. A viete čo, vlastne netreba ísť ani cez tie prikážky, veď tu nie je žiadna láva na zemi, môžem prejsť. Super, Julian, ale buď opatrný, isto to tam nebude len tak. A nič sa nedeje. Pod nohami mám úplne horúco, je to fakt horúce ako láva, palia ma nohy. Ešte, že mám topánky, prečo to také horúce? Oh, pomoc. Julian, choď po tých podložkách, je to nebezpečné. Už viem. Au, to stále páli. A musím to preskočiť. Oh, totálny Roblox. OK, prvá prekažka je za mnou. Poďte dolu. Držte sa tam v strede a skočte dolu. Za mnou. Zvládla som to. Výborne. Teraz ďalší. Oh, skúsim ísť tomu portálu. Je to náročné. Poďme, poďme ľudia, poďte. Už sme skoro tam. Au, to bolo tvrdé pristátie. Musíme ísť všetci do toho portálu. Nemôžem tam ísť sám. Poďte, hop, hop, hop. A dúfam, že už tu nič nebude stať v ceste. Huch, je to náročné, ale fakt cool. Mám to, som tu. Huch, som dno. Ponáhľajte sa. Je tu miesto pre všetkých a určite musím zavrieť dvere, aby sa portál aktivoval. Tak poďte, poďte. Štievo, Sára. Áno, hneď sme tam. Rýchlo. Fú, to bolo cool, aj keď nebezpečné. Presne, také račo v škole, wow. Ale ľudia, rýchlo, nemáme čas, poponáhľajte sa. Sme všetci dnu? Áno. Áno. OK, sme dnu. A čo stlačíme? Čo je toto? Ako ste ušli? Chcel som vás tu väzniť. Stlačte to, stlačte. S Bohom, pán drobný. Zvládli sme to. Áno, a kde to sme? Sme v mojej izbe, v našej vile. Toto bolo cool a fakt náročné. Julian, ušiel si? Blahoželám, to som si nemyslel. Áno, ani ja nie. No ale neveril som, že nás tam vôbec zamkne. Mal som ti veriť, ocko. Jasné, Julian, už môžeš stávať. Čo? Veď som hore, nechápem. Julian, stávaj, čo je s tebou? Prídeš neskoro. Julian, ja tu nebudem vyčkávať, vstávaj. Ach, tento chlapec zasa zaspal. Ach, hej, Julian, nesnívaj, tu si vo svojej izbe. Čo? Kde? Ako? To bol len sen? Vážne, bol to len sen. No a teraz stávaj, spravil som ti voľské oko. Tak to musím uniknúť aspoň pred tým voľským okom. Nič, bol to len sen. Ale fakt cool sen. Mal by som navrhnúť panu Drobnému, aby nám tam postavil takú parkurovú dráhu. No ale nie s tou horúcou podlahou.
Oh, to bol náročný sen. Musím si z toho oddychnúť a ešte si na chvíľu zdriemnúť.